Pomôže mladý pán? Zdravím, viete čo, ja som dohodnutý s pánom Garbičom, tu sme sa mali stretnúť, idem nakrúcať reklamu na Svätý Martin. To on je, to on je. To som ja. No a? Vy ste, pán Garbič, s vami som volal? Hej. Hej, ja veľa volám, no a? No tak neviem, ukážete mi, že tie domy, že čo treba potočiť, alebo tú štvrť celú, teda... Ja som ranger, my sme rangeri, hej, my dávame pozor na toto všetko, takže môžem vám poukazovať, keď chcete. Stavajú nové domy, hej, Ačko, Bčko a radová zastavba, hej, každý má 4 izby. Takže to je bývanie pod Spišským... Hradom? Bývanie pod Spišským hradom, bývanie, dobre, že tu ide, bo diaľnica tu je, hej, a príroda, blízkosti prírody. Les, príroda, pes, všetko, tu je, paráda je, tu. Tak keď chcete, vám poukazujeme, keď máte aj drona, môžete toto zhora a vás zoberieme, keď chcete vám ukázať. Ty máte drona? Hej, natočím. Hej, to je dobre, vás zoberieme, sadajte, dobre. Takže my to tu máme celé na starosti od A po B. Tak, Radovku, tá rangerov tu každý má rád, hej, to. A to máme pod palcom. Tu je napríklad dvojdom, hej, že dvaja vedľa seba môžu byť kamaráti, alebo rodina, alebo hociak sa dá, hej, to proste škôlka, hej, tam bude škôlka, deti malé. Reštaurácia, deti malé škôlke, reštaurácia, proste kaviareň, čistiareň má byť tu, hej. No a potom Ačko, Bčko domy, to vás zoberieme, poďte s nami, pozrieme na to, Ačko, Bčko. Ačko, Bčko, to také základné, čo A, B, hej, a radovka. Tak som hovoril, že my to máme tu od A po B. To je všetko, naša devíza, toto ponúkame, hej, lebo však normálne každý chce bývať v dome, ne? Logicky, no však tu, poďte. Vítajte v rezidencii Svätý Martin v Diváci. No, tu sú to tie domy, hej, jak sme hovorili, že môžete potočiť. Ten je Ačko je menší, ten je Bčko je väčší, hej, ten má takú strechu a ten má rovnú strechu. A to nie tak dobre rozprávaš toto. Jak nie? Nie. Bo Bčko má taký hrb na streche a je väčší a Ačko má rovnú strechu a je menší. Nie. Isto, však Paťa bagroval tu. Nie. Však ten je má byť menší. Ale nechcem ma, poď tu, ja ti ukážem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ha? Tam ten má keľo? 15? Ha? Aj, dobre. To je vecej štvorákoch, keľo to je? Vecej. Dobre, tam máme radovku. Tam je radovka. Keď chcete, môžete potočiť radovku. Jedna je dokončená, druhá radovka je v rade. Je dokončená je. Tam mám, poďte, natočíte si, poďte. To sme sa bavili aj o radovke, nie ináč. Hej, všetko znatočí. Dobre, tak poďte. Tam je, krásna je. Tam je radovka. Tak, tam je, toto je dokončená, hej. Jak keby odrezal. Normálne, že... Všetko sedí, hej, podľa šnúrky dávali toto. Aj vodováhu mali. Dali sme pozor, toto, vidíte, jak sa rovno, keď sa tak pozriete. Nej. Tu je radovka, tehla. Hej, a tu je dokončená, hej, tak to vyzerá, Harry Potter. Hej. A to je, radovka je dom pre ľudí, čo bývali predtým v bytovke, hej, a chcú cítiť teplo suseda, hej, že sa neboja v tej radovke, hej, tak pri sebe blízko bývajú tam. Takže tak. A vizuál to je, že Harry Potter. Originál. To som povedal. Hej? Dobre. Toto, že by ste natočili. Dobre, počujte, a vieme aj vnútri natočiť nejaké veci v dome? Hej, vybavíme, hej. A poďte. Nech sa páči, poďte ďalej, samozrejme. No. Tam no. Pomaľované, jak v cerkvi. Hej, rada, pachota. Tu je, hej, nový radový dom, hej, má 4 izby, 2 poschodia. Hore, jedno dole, druhé hore. Tak jedno hore je a jedno je iba dole, hej, že nie, že 2. Jedno je dole, jedno hore, schody, všetko, paráda. Hej. Však taký, Marika teraz taký kúpila. Jaká Marika? Marika, nie. Toto Marika, nie. Nie, ktorá Marika, neviem, ktorá Marika. Toto, čo od jej otca sme brali Roxore. Ja
jasné, No, dobre. takisto má. Aj také Hej. lustre má. Všetko. Toto Originál. dom a zahrada je super výhľad. Poďte, ukážeme vám. Brn, tam, tará. Výhľad, jaký, hej? Ne? To ani na Spišskom hrade nemajú taký výhľad, bo oni kúkajú dole. Na pole, na dzedziny. A vy? Vy stade kúkate Dole. tam. Hore kúkate vy na hrad, takže všetko vidíte. Hore, hej. To také, my tu dvaja prídeme a zakocháme, hej? Však to je aká Tak, paráda. no, hej. Brn, krasota. No jasné, rangeri, ale okamžite stade. Prepačte, pán. vedúckovo, Sorry, vedúcko, hej, sorry, okej. pardon. Dobrý deň, a vy ste? Dobrý, no vy ste pán Garbič? Áno, Aha, vy ste prišli točiť? ja som prišiel točiť, no hej. Tak poďme. Ale viete, no ja už mám natočené. S našimi rangermi. No. Fú, tesnotka. Brn, čo nám dneska treba ešte zrobiť? No poďme driftovať na pole asi. Poďme. Dobre. A loptičku si našiel?